Je pondelok 23. septembra. Vitajte pri sledovaní televíznych správ. Minister zahraničných vecí Srbska Marko Đurić v New Yorku, kde sa zúčastnil na 79. zasadnutí generálneho zhromaždenia Spojených národov, vyhlásil, že účasť Srbska na tomto stretnutí posilnila pozíciu našej krajiny na globálnej scéne a tiež povedal, že Srbsko tu nadviazalo diplomatické vzťahy s niekoľkými krajinami, s ktorými doteraz nemalo žiadnu diplomatickú komunikáciu. Na generálnom zhromaždení srbský prezident Aleksandar Vučić mal na programe rozhovory s vyše 40 svetovými lídrami. Ako dnes informovala spoločnosť Infraštruktúra železnice Srbska, od dnes začína dynamické testovanie železničnej rýchlotrate Nový Sad - Subotica - štátna hranica. Vlaky tu dosahujú rýchlosť 200 km za hodinu. Testovanie potrvá do 10. októbra. V uvedenom období z toho dôvodu nebudú na tomto úseku premávať iné vlaky. Rovnako v uvedenom období je zakázaný pohyb občanov v okolí trate, ale aj na nástupištiach pozdĺž úseku, kde sa vykonáva testovanie. Minulý týždeň sme vás informovali o viacdňovej odstávke plynu v Staropazovskej obci z dôvodu nevyhnutných prác. Pôvodný termín odstávky plynu mal byť od 24. do 27. septembra. Avšak na základe listu, ktorý zverejnil operátor transportného systému, sa plánované práce odkladajú na zatiaľ neurčitý termín. To znamená, že plyn v týchto dňoch bude riadne distribuovaný k odberateľom a o náhradnom termíne prác vás budeme včas informovať. Ešte servisná informácia týkajúca sa odstávky elektrickej energie. Zajtra 24. septembra v čase od 8. do 14.30 ostanú bez elektriny užívatelia vo Vojke. Týka sa to ulíc Bosanska, Vojvodianska a Solunska 2 a 127 až 7 a 12. Elektrina nebude zajtra aj v Novej Pazove. Tu ide o dlhší zoznam ulíc a tento zoznam nájdete buď na webovej stránke RTV Stará Pazova alebo priamo na stránke elektrodistribúcie. Vo štvrtok a piatok bude v Novej Pazove v priestoroch komplexu bazénov. Bude sa tu konať 17. regionálny hospodársky veľtrh. V rámci neho sa tu zúčastní aj základná škola Simeon Aranický, ktorá bude mať svoj informačno-predajný stánok a ich účasť bude mať aj humanitárny charakter. Ako povedala učiteľka techniky a technológie Katarína Tribunovičová, škola sa na veľtrhu zúčastní už po 6. krát a návštevníci na ich stánok a iniciatívu reagujú veľmi pozitívne. Predávať budú tohto roku žiaci, ktorí spolu s učiteľkou pripravili držiaky na telefón, prívesky, náramky či ručne robené čistiace prostriedky na telefóny a okuliare. Výťažok z predaja bude usmernený na humanitárne účely. Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove aktívne pracuje na tom, aby verejnosť bola dostatočne informovaná o HPV vakcíne, ktorá je v našom prostredí dostupná od polovice roka 2022. Z toho dôvodu počas tohto týždňa je v Dome zdravia akcia otvorených dverí. Rodičia majú možnosť prísť sa informovať o detailoch, ktoré ich zaujímajú. Akcia otvorených dverí začala dnes a potrvá do 27. septembra. Na pediatrii v Starej Pazove, Novej Pazove a Nových Bánovciach sú otvorené dvere od 10. do 19. hodiny a v Starých Bánovciach od 10. do 13. Tohtoročný zber tabaku je takmer pri konci, no poľnohospodári nie sú spokojní ani s úrodou, ani s kvalitou. Nebojša Tubič z Golubiniec sa pestovaním tabaku zaoberá vyše 30 rokov a nepamätá si na leto s takými horúčavami a suchom, ako bolo toto leto. Kvôli počasiu sa rastlina nemohla rozvíjať tak, ako treba a preto je úroda asi o 20% menšia. Ako povedal Tubič, tabak vyrástol do výšky, ale listy sú spálené, čím sa znižuje kvalita aj množstvo použiteľných listov. Ak by boli teploty do 40 stupňov, rastlina by ešte dokázala prežiť bez väčšej újmy, ale pri teplotách nad 40 nemôže obstáť v dobrej forme. Z poľa idú tabakové listy ďalej do sušiarne a aj tu pri ďalšom spracovaní časť úrody prepadne. Šťastím je, že fabrika v Sente, s ktorou má dohodnutú výrobu, stojí za každým výrobcom a pomôže mu v ďalšom roku. Tohto roku nie sú finančne v pluse, lebo bez kvality nemôžu očakávať ani želané zárobky.
Ukončenie zberu tabaku sa očakáva koncom septembra. Máme peknú informáciu z Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a tá poteší žiakov stredných škôl od 2. po 4. ročník, ktorí navštevujú triedy s vyučovacím jazykom slovenským. Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady zverejnil výzvu na udelenie štipendií, teda finančnej podpory, žiakom stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským v Srbsku. Žiak, ktorý má záujem získať štipendium, musí spĺňať tieto podmienky. Musí navštevovať strednú školu od 2. po 4. ročník, musí byť príslušníkom slovenskej národnosti, musí navštevovať triedu s vyučovacím jazykom slovenským a musí mať priemerný prospech najmenej 4,50. Záujemcovia majú čas do 30. septembra, aby poslali elektronickú prihlášku na adresu Národnostnej rady stipendia.nrsnm@gmail.com a všetky potrebné informácie aj formulár sú zverejnené na stránke Národnostnej rady. So zachovávaním slovenského jazyka, kultúry a tradícií súvisí aj nasledujúca správa. Počas víkendu od piatka do nedele si Slováci pripomenú významné jubileum 140 rokov od narodenia velikána Vladimíra Hurbana Vladimírova, známeho pod iniciálkami VHV. Organizáciu trojdňových slávností si do svojich rúk vzal Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, Evanjelický cirkevný zbor v Starej Pazove a Matica Slovenská v Starej Pazove. V piatok 27. septembra vás pozývame do divadla, kde divadelný súbor z Kysáča predvedie hru naštudovanú na motívy textu VHV Záveje. Predstavenie začína o 20. hodine a vstup je voľný. V sobotu od 10. hodiny bude na Starej evanjelickej fare zorganizované medzinárodné sympózium, v rámci ktorého bude aj otvorená výstava pri príležitosti 140. výročia narodenia VHV. V nedeľu o 10. v evanjelickom chráme Božom slávnostné služby Božie, na ktorých by mal byť prítomný aj biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník. Podľa mňa je toto významný víkend pre nás všetkých Pazovčanov, pre všetkých Slovákov, nielen Slovákov žijúcich tu v Starej Pazove, ale aj pre všetkých, lebo všetci vieme, čo VHV znamenal nielen pre staropazovských Slovákov, ale aj pre všetkú Slovač na dolnej zemi. A preto využívam príležitosť ešte raz vyzvať všetkých ľudí, aby si prišli pozrieť najprv divadelné predstavenie, bude to ozajstný zážitok, a potom aj na farský úrad, kde bude zorganizovaná aj výstava, ktorú má na starosti, ako pán senior povedal, Katarína Verešová, a verím, že aj zaujímavé témy, a tiež, aby zobrali účasť aj na službách Božích v nedeľu v našom staropazovskom kostole. Ešte chvíľku ostaneme pri téme 140. výročia narodenia VHV, keďže ide o veľké slávnostné trojdňové podujatie a na Starej evanjelickej fare sa bude konať medzinárodné sympózium a výstava. Priestory by sa mali skvieť čistotou a preto sa počas víkendu konala pracovná akcia, na ktorej ochotní a obetaví členovia cirkevného zboru upratali priestory ústredného archívu evanjelickej cirkvi aj ostatné miestnosti. Pán farár Igor Feldy vyzýva všetkých dobrosrdečných a ochotných ľudí, aby sa pripojili aj k ďalšej pracovnej akcii, ktorá bude v priestoroch kostola a bude sa konať zajtra v útorok po ranných bohoslužbách, ktoré začínajú o 8. hodine. Cirkev nás spája ako rodinu a tá by mala byť veľká a súdržná. Ešte jedna milá informácia týkajúca sa známych slovenských národných slávností, ktoré sa každoročne konajú začiatkom augusta v Báčskom Petrovci. Pokrajinský tajomník pre hospodárstvo a turizmus Nenad Ivaniševič vyhlásil, že slovenské národné slávnosti sú ako podujatie kandidátom na udelenie značky Najlepšie z Vojvodiny. Túto značku udeľuje Pokrajinský sekretariát pre hospodárstvo a turizmus a nositelia majú právo používať ju 3 roky. Vrátime sa do staropazovskej obce, konkrétne do Starých Bánoviec, kde sa po 24. krát organizovala fiakeriáda. Realizovala sa v priestoroch FK Dunaj. V 6 kategóriách tu súťažilo vyše 80 záprahov a účastníci boli nielen zo Sriemu a Vojvodiny, ale aj z ďalších krajov Srbska. Okrem koní a fiakerov navštívnici si mohli vychutnať aj kultúrny program. Ako povedal predseda jazdeckého klubu Podunavle Balta, s priebehom aj počasím aj návštevnosťou
účasťou sú veľmi spokojní a organizátori majú radosť aj z toho, že z roka na rok rastie počet mladých záujemcov o chov koní. V rámci Fiakriády sa konali aj dve memoriálne spomienky Marko Mrdič a Božko Dugošia Uja. Akciu podporila aj obec Stará Pazova. Šach. Reprezentácia Srbska získala 5. miesto na práve ukončenej šachovej olympiáde v Budapešti. Aj keď srbský tím mal rovnaký počet bodov ako tí, ktorí skončili na 2. mieste, o výsledku rozhodli dodatočné kritériá. V poslednom kole naši šachisti zvíťazili nad Ukrajinou, a to aj vďaka staropazovčanovi Aleksandrovi Indičovi, ktorý ako kapitán remizoval s niekdajším majstrom sveta. Na olympiáde zlato získala India. V ženskej konkurencii srbské šachistky získali zo 170 krajín krásne 25. miesto. V sobotu sa na 2 miestach v staropazovskej obci konal deň chôdze, ktorý zorganizovali športový spolok PSD Stará Pazova a spolok Mačak Staré Bánovce. Čo sa týka Starej Pazovy, zraz bol o 10. hodine pri železničnej stanici a účastníci sa spolu prešli 5 kilometrov príjemnou nenáročnou trasou až k streleckému klubu Jednota Trap a po občerstvení sa vybrali rovnakou trasou naspäť. V Starých Bánovciach bola vytýčená trasa Bánovce-Belegiš. Cieľom bolo upozorniť na dôležitosť pohybu, hoci aj obyčajnej chôdze, ktorá má významný vplyv na naše zdravie. Medzi vyše 300 účastníkmi boli okrem jednotlivcov a rodín aj učitelia so svojimi žiakmi. Mimochodom, centrálne podujatie Deň chôdze sa konalo v Subotici, ktorá je v roku 2024 Európskym mestom športu. V napínavom zápase 3. kola superhádzanárskej ligy hádzanárky mladosti prehrali na svojom teréne, kde ich porazili súperky z Jagodiny, výsledok 25-29. Novopazovčanky počas celej hry kládli odpor, a to dosť silný, avšak aj tie najmenšie chybičky využili vo svoj prospech súperky z Jagodiny. V 4. kole sa hádzanárky mladosti stretnú v Šapci s klubom Medicinár. Kolky. V 2. kole Superligy Srbska Jadran z Golubiniec prehral na svojom teréne s klubom Vichor Subotica. 2,5 boda pre Jadran a 5,5 pre Vichor. Jadran je naďalej na 10. mieste v tabuľke. Ďalší zápas ich čaká v nedeľu o 11. hodine, kedy si v Kragujevci odmerajú sily s klubom Metalac z Horného Milanovca. A ešte futbal. 6. kolo srbskej ligy skupina Vojvodina. O Mladinac v Nových Bánovciach vyhral nad RFK Nový Sad 1921 skóre 1-0. Podunavac v Zrenjanine prehral s klubom Radničky 1-3. Vojvodinská liga skupina Juh v obecnom derby pred plným publikom na Fenix aréne. Jednota zvíťazila nad Dunajom zo Starých Bánoviec 6-0. Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Veternikom 4-3 a Radničky z Novej Pazovy vyhral na hosťovaní nad klubom Zošídu 1-0. Ešte 6. kolo Striemskej ligy Sremac vo Vojke zvíťazil nad Graničarom z Kuzmína 2-1. Včera bol deň jesenej rovnodennosti, teda deň bol rovnako dlhý ako noc a začala astronomická jeseň. Odteraz sa budú dni skracovať a začne sa skôr stmievať. A aké bude počasie v útorok v Starej Pazove? Polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej a teploty príjemné od 13 do 26 stupňov. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. A ešte meninová rubrika. Dnes blahoželáme všetkým Zdenkám. Dve máme aj u nás v redakcii. Všetko najlepšie. Zajtra má meniny Ľuboš. Pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra.